Našou druhou témou je strava. Strava je vec, ktorá vyvoláva mnohé diskusie a existuje mnoho prístupov k tomu a mnoho názorov na to, čo je zdravá strava. Pre potreby tohto kurzu si povieme iba, že dôležité je, aby naša strava bola vyvážená a bohatá na vitamíny, na minerály, aby sme mali dostatočné množstvo zeleniny, bola bohatá na zeleninu a strukoviny, aby sme mali dostatočné množstvo ovocia a tekutín. Je dobré, ak si stravu varíme sami, pretože vtedy sa eliminujeme množstvo polotovarov a konzervantov, ktoré sa do stravy pridávajú, a zároveň nám to trénuje mozog, pretože variť alebo varenie ako také je komplexný proces, ktorý nám pomáha trénovať mozgové závity.